common purpose to remake the planet into a haven of joy and understanding and goodness. No one should have to suffer, especially our children. I want to tell the children of the world, you are all our children. Each one of you is my child, and I love you all. Heal the world, make it a better place. Our goal is to change the world, to change world consciousness about children, the ecology, and the planet, to make it a better place for everybody, starting with the children. That's the future, really, and I'll stick with it forever until it's done. Bývame sprostí, wow. Hovoriť pravdu v dobe, kedy všetci veria klamstvám, je revolučný čin. Tento svet potrebuje revolúciu. Mešká už takých 2000 rokov. Lebo keď sú dobrí ľudia ticho, tí zlí stvoria netvoria. Už je to 100 rokov, čo sú vojny svetové, a 70 rokov, čo sme len tak zastavili Hitlera. Tretia svetová vojna už dávno začala. Je to vojna o ľudskú myseľ, o kolektívne vedomie ľudstva. Vojna človeka so svetom. Čína, Korea, Vietnam, Afrika, Jugoslávia, Afganistan, Irak, Líbia, Sýria, Ukrajina. Kto je ďalší? Kto ešte nebol, ha? Samopalia, bomby a tanky už sú len doplnkom. Naozajstné zbrane sú doláre a eurá a manipulácia ľudského vedomia. Ale naše najväčšie nočné mory sú naše najlepšie lekcie. Lebo nejsme tým, čím sme, napriek tomu, čo sa nám stalo v minulosti, ale práve vďaka tomu. Teraz je čas sa rozhodnúť. O tom je Y. Je to viac symbol ako písmeno a symbolizuje bod zlomu, miesto výberu, čas zvoliť si, vybrať si medzi dvoma rozdielnymi cestami. Buď pôjdeme tou ľavou a neprestaneme s tým konzumným kapitalistickým štýlom a budeme ďalej bojovať a tým pádom sa dostaneme presne tam, kam smerujeme. Alebo si zvolíme tú pravú cestu a urobíme to, čo je správne. Zrušíme tú kliatbu a uvedomíme si, že sme na jednej lodi a plávame tým vesmírom spolu. Skúsme to v miery. Skúsme to v miery. Skúsme to v miery. Všetko to živé nám dala Gaia a my sme k tomu pridali len silikón. A kvôli tomu vzdali sme sa raja. Koľko stojí strom, milión? A koľko stojí more, trilión? Koľko stojí kus tohto raja? Ja osobne neuznávam silikón. Pridaj sa aj ty a už sme dvaja. A nahovor aj brata a sme traja. A jedného dňa bude nás milión. A spravíme, čo zaslúži si Gaia.